Renovácia Bratislavského hradu stále pokračuje. Jeho vonkajší vzhľad dostáva ozaj peknú tvár. V týchto dňoch objavili na prvom poschodí južného krídla renesančné maľby. Po odstránení barokového muriva sa ukázalo, že ide o renesančný arkier, ktorý bol z troch strán členený výklenkami. Na stenách arkieru sú ornamentálne maľby. Všetky majú vysokú umeleckú hodnotu a sú svojím spôsobom v rámci slovenského renesančného umenia celkom ojedinelé. Arkier a jeho výzdoba vznikli za čias panovania Ferdinanda I., ktorý si v roku 1563 určil Bratislavský hrad za svoje prechodné sídlo. Objavené maľby, ako aj celý arkier, tiež reštaurujú.